llamarme. Môžeme mu zaistiť ruky, aby sme nekontaminovali vzorky? Sa páči. Flakopast. Pošleme za vami našich technikov. Peter, viem, že sú 4 hodiny ráno, ale pred môjim domom došlo k napadnutiu. Ja som v poriadku a zranený je na ceste do nemocnice. Musíme mu zobrať otlačky čo najskôr. Môžeš to zariadiť? Dobre. Ja vôbec neviem, čo sa stalo. Počkaj, zavolám ti za chvíľku.